teško da bude jedan puti skončić. Nas čaka... Čo? Ko mi ukazuješ? 4-2. To je zapas, takže Slovensko v Košiciach prehráva s Finmi 4-2. Nevadí, budeme držať palce s našim hokejistom aj do ďalšieho priebehu turnaja. Ale vráťme sa k dnešnému večeru. Istota, mnohí z vás pýtate, prečo je tu dnes málo zápasníkov za domácí karmičku, Poltár. A je to z jedného dôvodu. Peťo Sitor ako hlavný tréner karmičku, Poltár. Momentálne na chvíľočku pozastavil tréningy so staršími zápasníkmi, začkami a venuje sa hlavne deťom, takže vychováva na mnohých bojovníkov, tak to si zaslúži určite pokles. Lebo mládež je to, čo potrebujeme, aby sme mali aj o pár rokov svojich zápasníkov. No a myslím si, že po boji na záver medzištátny zápas Taliansko versus Anglicko o svetový titul šampióna asociácie IMPK a poprosím slečku, aby prišla ukázať opasu, ktorým bolo, ktorým budeme bojovať. Máme tu slečný ringo. Tu je opaščok, poď nám ukázať, aby sme vedeli, o čo budeme bojovať. Posledný titulový zápas je vypísaný podľa pravidel Muay Thai. Bude sa bojovať na 5 kôl po 3 minúty. A tento zápas je vypísaný vo váhovej kategórii do 63,5 kg. Dámy a páni, tu vidíte opasok svetového šampióna, o ktorý budú zápasiť Angličan s Talianom. Poďme si ako prvého zavolať do modrého rohu za Anglicko.
Pripomínam, že bude sa na 5 kol po 3 minúty, medzi kolami bude 2-minútová prestávka vždy. No a verím, že aj napriek tomu, že nevidíme v ringu slovenského zástupcu okrem Igora Švida a rozhodcu, tak urobíme perfektnú atmosféru. Je to titulový zápas o svetového šampióna.
Som zvedavý na váš odhad. Myslíte si, že bol lepší pohľad v rohu pod rohu? Hej, DJ, teraz si pni hudbu, nech to počujeme. Ešte raz, prosím vás. Bol lepší pohľad v rohu pod rohu? Alebo bol lepší pohľad v rohu červenou? Výsledok je 2-1, to znamená, že dvaja rozhodcovia dali vyhrať roh 1 a ten tretí rozhodca dal vyhrať roh opačný, to znamená veľmi tesné víťazstvo. Ale novým svetovým šampionátom Muay Thai asociácie IMTKA sa stáva Alessio Magresta! DJ, pusti nejakú hlavu.